Predvianočná kapustnica je názov charitatívnej akcie organizovanej mestom Brezova pod Bradlom v spolupráci so všetkými tromi cirkvami v meste. Zástupcovia mesta, katolíkov, evanjelikov i pravoslávnej cirkvi varili v piatok 18. decembra na námestí kapustnicu, z predaja ktorej je výťažok určený sociálne slabším rodinám s deťmi. I keď predvianočný zhon vrcholí, podporiť dobrú myšlienku prišli ľudia z Brezovej i okolia. Ako u vás prebiehajú prípravy na Vianoce? No, taký pokoj je u nás, no tak pokoj. Privarený zhon, pečenie, varenie, kapusnicu varím, 30-litrový hrnec pre všetkých, rybu pečeme, klobásky varíme. U nás je taká masová, aj tá kapusnica nie je, akože niekde bez mesa varia u nás postarodávny, lebo to vždycky bývalo ešte u nás za starej mami. Tá tak varievala, potom zavináky sa pečú, makovníky, orechovnáky, syrovnáky. No už máme skoro všetko pochystané, takže v pohode. Výzdoba je hotová. Napečené všetko? No, my veľa nepečíme, nejeme nejak sladké, takže tých pár vecí si kúpime a my sme skôr na meso. Čo pre vás znamenajú Vianoce? Lásku, rodinu, pohodu. Tak Vianoce hlavne, že som s rodinou asi, aby sme boli zdraví všetci. V podstate sviatky v kruhu rodiny a oddych od práce. Prvým rade to, že ideme všetci do kostela. A to už je taký, no taký už ten predvianočný pokoj. Že všetci teda, všetci ideme, vnúci, syn, dcéra a hlavne teda tí vnúci, že aspoň raz do toho roka. Tak, no, presne. Môžem potvrdiť tých vnúkov, že raz do toho roka idú do toho kostola. Výsledná suma, ktorú utržili za predaj 4 druhov kapustnice, sa vyšplhala na 512,21 € a peniaze plánujú použiť na jarný výlet pre deti zo sociálne slabších rodín. Milí bratia a sestry, vážení spoluobčania, vianočný čas má pre každého z nás neopakovateľnú atmosféru. Rozžiarené očka našich detí, plné očakávania toho, čo nájdu pod vianočným stromčekom, vystriedala radosť srdca z prítomnosti našich najbližších. Možno práve v tomto období si uvedomujeme to, čím môžeme potešiť jeden druhého. Ale aj to, že všetko, čo potrebujeme, nedokážeme ani kúpiť, ani darovať. Láska, radosť, milosrdenstvo, pokoj a nádej, to všetko sú hodnoty, ktoré potrebujeme my i celý náš svet. Nevlastníme ich. A predsa i skrze nás môžu naplniť tento svet. Stačí tak málo. Vrátiť sa k pravej podstate a zmyslu Vianoc. Boh zostúpil k nám na túto zem. Boh sa stal človekom. V ňom sa naplnili slová proroka Izaiáša. Urobím ťa svetlom národov, aby moja spása siahala až po koniec zeme. Pán Ježiš Kristus je ten, ktorý prináša evanjelium, záchranu, radosnú zvesť do ubolených ľudských srdc i do nepokojného sveta. On uzdravuje všetkých skrúšených svojou prítomnosťou a pomocou. On ohlasuje prepustenie všetkých zajatým neistotou, závislosťami, úzkosťou. On navracia moc svetla všetkým, ktorí už nevidia radosť a nádej a prináša skutočné oslobodenie. V mene cirkevného zboru i v mene svojom vám zo srdca prajem požehnané vianočné sviatky i celý rok 2016. Drahí bratia a sestry, v týchto dňoch začíname opäť pociťovať v našich srdciach žiaru betlehemskej hviezdy. No stáva sa v posledných rokoch, že táto žiara je nahrádzaná stresom, zhonom a nepokojom. Preto vám želám, aby tá mocná žiara betlehemskej hviezdy,
ktorá svietila nad Betlehemom, zažarila aj nad Brezovou, aby sme tieto sviatky mohli prežiť naozaj tak, ako si to želá náš Spasiteľ. V láske, v pokoji a v pomáhaní našim blížnym. Aby všetci ľudia dobrej vôle sa tešili z jasličiek a z Božieho Syna, ktorý v nich leží. Milí spoluobčania, Vianoce sú časom radosti a veselosti. A nie len pre deti, ktoré ich milujú, ale aj pre nás, dospelých. Vône vianočného stola a vianočného stromčeka sú pre nás nezabudnutelné, asi aj preto sa na Vianoce tak veľmi tešíme. Vianoce však nemôžu byť iba o dobrom jedle a krásnych darčekoch, ale sú aj o stretnutiach rodičov so svojimi deťmi, vnúčatami a blízkymi, s ktorými sa počas celého roka tak často nestretávame. Tá neopakovateľná atmosféra, ktorá k Vianociam patrí, sa nedá zabudnúť. Pozastavme sa a v duchu sa poďakujme za lásku, porozumenie, pomoc a za prácu, ktorá bola vykonaná pre nás všetkých. Tešme sa z maličkostí, z milého slova a z každého úprimného úsmevu. Aj takto pocítime zázračnosť tohto času a zistíme, ako málo je k tomu treba. Je dôležité veriť, že nám čas Vianoc nikdy nezovšednie a že nás ich čaro navštíví aj v iné obdobia v roku. Verím, že tejto viere spolu napomôžeme. Prežijeme túto vzácnu atmosféru so šťastím, láskou a pokojom. Milí spoluobčania, krásne Vianoce vám želám. V mene vedenia mesta, v mene poslancov mestského zastupiteľstva, zamestnancov úradu i v mene svojom.